Vítajte pri ďalšom dieli a keď už sme vyhľadali všetky bomby, táto je samozrejme posledná, tak ju ideme nahajkovať. Chvíľočku. A heslo bolo Joker Forever. A ideme na to. Som na to zdrhol. Čo? Ono žije? Kedy sa vzdá? No dobre. Tak, máme sa vrátiť, že vraj do Joker Shrine a tam to s ňou skoncovať. No dobre. Tak, uvidíme sa, keď sa k nej dostanem. Dostali sme sa k Harley Quinn. Teraz vám ukážem ešte pokus. Dívajte. Namierime na ňu. Toto bude ale väčšia sranda. Sa k nej blížime. Trafili sme ho na sezóne. A teraz skúsime na hlavu. Dobre, teraz pôjdeme normálnym tempom. No aj tak sme ju trafili. No a teraz najpomalším. A pri nej spomalíme. Dívajte. Videli ste? Aj tak sme ju trafili. No dobre. Tak, som zvedavý, čo pre nás nachystala. Čo? To sú tí roboti? Ježiši, to nie. Fú. Uvidíme sa, keď ich porazím. Ak ich porazím. Tak. Hotovo. To je bláznivá ženská. Si bláznivá. Počuješ? Áno, zničuj. Nenadávaj mi. Čo? Preto to dobre skončilo? Gordon, bež! Bež, Gordon! Bež! Ne! Gordon, ty si špinavý! A Batman je mŕtvý aj s Robinom. Vidíte? Všetko bolo zbytočné. A nebolo. Žije. Aj ona? Prečo si tam nenehal? To je pako. Pozrite. Áno. Výborne, Bet. Tak je mŕtvý Robin? Keď nie on, tak Robin? Toto čo je za koniec? Všetci tu umreť? Všetci dobrí idú umreť. Áno, Gordon, daj jej. To čo? Vidíte, to bol Bedrang. Robin, on žije. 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 Where are the cops? They're safe. I'm done here. Čo? Hey, kid. Is he all right? Yeah, sure. Of course he is. Tak, toto je koniec mojej série Harley Quinn Revenge. Kde tu máte názov? Pre tých, ktorých neviem čítať, ešte raz hovorím. Toto je koniec Harley Quinn Revenge. Ak sa vám séria páčila, dajte like, ak nie, dajte dislike. Dislajky nechcem. Aha, nie. Uspokojím sa s vašim názorom. Dajte odber, ak sa vám video páčilo a uvidíme sa pri ďalšej sérii.